Jo, takže čaute ľudia, dneska si ideme zahrať hru menom Start Survey Game. O čom je táto hra, tak to je o tom, že proste máme tu quiz a musíme sa nás pýtať otázky a musíme odpovedať áno alebo nie. Takže sme tu v takejto izbe, kde máme dvere, koš, bikovú kocku, budík, vodu, notebook a nejaký folder, neviem, taký priečinok. A máme tu aj zacnalý. Tak ideme na to. Začať súdy. Quiz. Mali ste dneska dobrý deň? Zatiaľ, no. Ešte to vlastne nepíše. Áno. Pozrite sa okolo seba na moment. Máme tu Rubikovú kocku. Vieš, kde si? No som v izbe, ale neviem koho to je, takže nie. No, až tak nie. Pýta si sa na otázku, že či žije, že či vlastne žiješ. Ja som malý, áno. Veríš na Boha? Áno. Povedaš ti do otázky, aké je hovorí, že proste niekto ti hovorí, že odpovedz áno. Ty si istý? Áno. Cítiš sa byť voľný v tejto izbe? Áno. Niečo také nie. Keď svetla sa zhasnú, budeš sa bať? Oha, dvere sa otvorí. Upratal si si niekde na stole? Mám to upratané. Otvorte priečinok na vašom stole. Áno, to si pamätám, tam mám fotku, jo, to je mačka, že tam môžem aj Ďuriku, áno, pamätám si to veľmi dobre. Máte prístup k internetu? Áno. Máte nejaký nepriateľov? Áno, mám moje priateľe. Traja sú. Keď budete hľadaní, vlastne hľadať, áno. Rodina. Si sám? No... V tejto izbe áno. Keď si dá blieska, áno, počujem to. Počkaj, ja stojím, aha. Si sám, no tak teraz nie. Relaxuj. Nechaj si, zober si nejaký čas na relaxovanie. Áno. Tu som. Sú tvoje pocity reálne, alebo len programované ako stroj? No, nie. Vieš, kto si? Áno, viem. Vieš, čo sa deje? No, neviem. Povedz áno. To asi kvôli tomu sa to volá takto, lebo môj počítač tak má, ja neviem prečo, ale keď sa ťa spýta na otázku,
naozaj odpovedáš? Áno. Ja prosím ťa, už som robot. Chceš vedieť pravdu? Áno. Pozri sa von oknom. Pozri sa okolo seba. Táto izba, dvere, počítač a dvere vedľajšie. Čo to sa deje? Ani jedno z toho nie je reálne. Urobil som tento svet, urobil som teba. Takže ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like, odber i zvončekom a uvidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.